Predstavte si eventový priestor, ktorý neprezentuje iba značku, ale dokáže ľudí zaujať, vtiahnuť do diania a vytvoriť zážitok. Presne takýto priestor sme pripravili pre značku Voxberg počas ČSOB maratónu. Vytvorili sme komplexný event branding, ktorý spojil výrazný dizajn, precíznu výrobu a praktické riešenia do jedného funkčného celku. Súčasťou realizácie boli svetelné a nesvetelné logá, veľkoformátové textilné steny, Označovacie prvky, fotosteny, brandovaný pult aj originálne koleso šťastia. Možno si všimnete, že každý prvok bol navrhnutý tak, aby spolu vizuálne komunikovali a vytvárali jednotnú prezentáciu značky. Zároveň sme mysleli na bezpečnosť, jednoduchú manipuláciu a možnosť opakovaného využitia jednotlivých prvkov aj na ďalších podujatiach. Výsledkom bol výrazný a funkčný priestor, ktorý prirodzene priťahoval pozornosť návštevníkov a podporoval ich interakciu so značkou. Voxberg na ČSOB maratóne. Komplexná realizácia výroby až po finálnu inštaláciu.